Mužov robíme šťastnými aj smutnými a ženám je to väčšinou jedno. Ale to by mohlo byť s autami. Auto je, keď žena hovorí mužovi, že počuješ, však si hovoríš, že si kúpiš nové auto a už viac ako pol roka to riešiš. Mňa si zobral po 2 týždňoch randenia. On hovorí, však dobre, ale kúpa auta je vážna vec. Je to spevák? Je. Má aj svoju kapelu? Má. Mi napadá, kto tu nebol Bystrik. Ja dokonca aj viem, ako sa Bystrik volá priezviskom. A ja? Keby ste pôsobili v Amerike, volali by ste sa Bystrik the Rat? Yes, sir. Incognito v pondelok o 21:50 na Jojke.